Na mojom kanáli Jan Tarot a pozrieme sa cez tarotové kartičky, aký človek nám ide v láske do života. Aký človek nám ide v láske do života. Aký človek nám ide v láske do života. Takže je to človek, s ktorým sa poznáte cez internet alebo s ním pracujete. Je to karmický vzťah. Tento človek sníva o vás ako o manželke. Pozoruje vás, stavia si vzdušné zámky o vás, chcel by, aby ste bola jeho ženou. Možno chce s vami aj mať dieťa. Vidí vás ako silnú osobu, charizmatickú, plnú energie. Tento človek môže byť človek aj z vašej minulosti. Hej, máme tu koleso osudu. Takže môže byť človek, ktorý sa vráti do vášho života a naozaj, od ktorého ste odišla. Takže toto je prvý človek. Ešte poprosíme, kto nám ide do života v láske. V láske, kto nám ide do života. Takže v láske, kto nám ide do života. V láske, kto nám ide do života. Znovu tie kartičky hovoria o tom, že vy ste kráľovna pentaklov, čiže žena, ktorá si vie zarobiť, ktorá si vie nasporiť. Idú vám tu dokonca dvaja muži. Prvý je rytier pohárov, čiže človek, ktorý vás má rád, ktorý vás ľúbi, ktorý príde za vami, možno vám dá darček, možno vám napíše správu, donesie kvety. Ten človek môže mať vriadku, môže byť potetovaný. Ten človek vlastne o vás sníva, má vás v hlave, je v ňom oheň, keď na vás myslí. Ten človek by chcel s vami rodinu, vzťah, deti, chcel by s vami byť, je pre vás tento človek ako šanca. Takže naozaj tam máte šancu, či už vo finančnej oblasti, či v láske, či v práci. Tunok sa bude dariť. Ale takisto tu ešte sa vráti, alebo môže vrátiť ten človek, čo som teraz povedala, že koleso osudu niekto z minulosti. Je to bývalý, buď partner, buď manžel, človek, ktorý je chladný, ktorý je odmeraný, ktorý odsekol všetkých od seba, je sám, je neprístupný tento človek. Môže byť vzdušné znamenie, váhy vodnár, blíženec, ale s týmto človekom bola buď nejaká hádka alebo rozchod. Takže vracia sa k vám do života tento človek. A ešte do tretice pozrieme, kto vám ide do života v láske. Kto vám ide do života v láske. Kto vám ide do života v láske.
Takže je to človek, ktorý trpí nejakými závislosťami. Ten človek je sám, premýšľa, priťahujete ho veľmi. Môže to byť človek z vašej roboty. Ten človek je charizmatický, ide si za svojím, ale pozor, lebo vie manipulovať. Je sám, premýšľa nad tým, že by vyrazil za láskou, chce zažiť to šťastie, tú energiu naplnenia lásky. Ten človek vám napíše, možno cez internet, hej, takže budete si tu písať. Ten človek chce, aby bola spravodlivosť medzi vami, takže zrejme sa chce s vami porozprávať na rovinu a chce prekročiť všetky prekážky, ktoré sú medzi vami. Takže toto nám ide v láske. Ak sa vám výkladík páčil, poprosím o like a pekný deň prajem.